Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes si niečo povieme o tomto malom macíkovi. Dnešné video bude nie o medveďoch, ale o technológii microcurrent, o ktorej ste už možno niečo počuli a máte akú takú predstavu, čo to je, čo to robí a možno ste o nej nepočuli a dnes sa to dozviete. Čiže povieme si, čo je to, čo to robí, na akom princípe to funguje, pre koho je to určené, aký je výsledný efekt a či sa to vôbec oplatí. Takže microcurrent by sme mohli doslova preložiť ako mikroprúd a v podstate je to taký malý, teda nízkonapäťový elektrický prúd, ktorý prechádza svalmi a tým ich tonizuje. Táto technológia sa začala prvýkrát používať v 80. rokoch v nemocniciach ako liečba na napríklad belovú obrnu, kedy keď sa pozrite na internete, uvidíte, že v podstate táto choroba spôsobuje to, že napríklad jedna polka tváre môže klesnúť. A práve v nemocniciach používali túto technológiu microcurrent na liečbu, aby vlastne vydvihli trošku tú spadnutú časť tváre. A potom sa to ochopil kozmetický priemysel, samozrejme, a začal sa to používať ako liftingový efekt. Teda začal sa to používať v salónoch a získalo sa to takú veľkú obľubu, že dnes si už viete kúpiť aj prístroj na doma a túto technológiu používať aj doma denne. Samozrejme, prístroje, ktoré sú v salónoch, sú silnejšie a väčšinou sú také dlhé kovové tyče, ktoré sa prikladajú ku tvári a nimi potom preteká ten prúd. A preto musia byť dve tyče, pretože ten prúd preteká medzi kladnými a zápornými vodičmi. A keď sú tieto vodiče, teda tieto dve kontaktné miesta v spojení s pokožkou, tak vtedy ten prúd preteká svalmi a tým ich tonizuje. A táto technológia microcurrent a jej výsledky mali takú obľubu, že dnes sa už dajú kúpiť aj malé prístroje na doma, ktoré budete používať dennodenne, ale aj tieto musia mať dve kontaktné miesta. Čiže vyzerajú nejak takto a preto Foreo to nazvalo ako bear, pretože to vyzerá ako taký macík. A pri pravidelnom používaní to tonizujete svaly a keby ich učí, v úvodzovkách učí, vráti sa dospäť do tej správnej polohy a vo výslednom efekte to má taký akýby liftingový efekt, že zdvihne tú tvár. Čiže pokiaľ máte ťažkú tvár a vidíte, že vám začína padať napríklad v tejto oblasti alebo tu, tak toto je presne to, čo potrebujete. Ale toto nie je jediná výhoda tohto malého prístroju, pretože tento zároveň urobí takú príjemnú masáž, za ďalšie prekrvuje pokožku, pomáha v strebávaniu produktov a zároveň podporuje tvorbu kolagénu a elastínu. A táto technológia je úplne bezpečná, ale niektorí lekári hovoria, že to nie je vhodné pre epileptikov, diabetikov, tehotné ženy alebo neodporúčajú to ľuďom, ktorí majú nejaké srdcové ochorenia. Teda každopádne tým, že to pokožkou v podstate prechádza elektrický prúd, je dobré sa ísť informovať ku svojmu lekárovi, pokiaľ máte nejaké ochorenie a nie ste si istí, či to môžete používať alebo nie. A taktiež to nemusí byť úplne vhodné pre ľudí, ktorí majú veľmi silné akné, nejaký zápal na pokožke alebo nejaké iné kožné ochorenie. To je tiež lepšie sa ísť informovať ku dermatológovi, pretože elektrický prúd by mohol ten zápal ešte zhoršiť. A ja som sa taktiež všimla pri používaní tohto prístroja, keď som mala niekde akné a vytlačila som si ho, alebo som mala nejakú ránku na pokožke a prešla som si presne po tom mieste, tak ma to doslova tam akoby koplo, akoby ma tam pichol niekto ihlou, že naozaj tam mať prechádza prúd. Takže pokiaľ máte nejaké poranenie, budete to na tej pokožke aj cítiť. A na takúto kúru prístrojom s microcurrent technológiou môžete ísť, samozrejme, ako som spomínala, niekde do salóna, alebo si kúpiť takého malého pomocníka a robiť si to doma pravidelne. Rozdiel, samozrejme, je medzi salónovými prístrojmi, ktoré sú väčšie, majú väčšie tyče a sú silnejšie. A medzi týmito je viditeľný, pretože samozrejme pri tých salónových prístrojoch dosiahnete výsledný efekt rýchlejšie, pretože tam tie prístroje sú samozrejme že silnejšie. A keď vám robia tú kúru, tak to robí niekto, kto je školený a vie presne, na aké oblasti sa zamerať a ako to robiť. A tieto prístroje sú menšie, samozrejme aj tu máte nejaké intenzity, vám ukážem potom. A samozrejme na ten výsledný efekt si treba počkať dlhší čas. Údajne sa dá dosiahnuť rovnaký efekt, ale pri týchto malých prístrojoch to trvá dlhšie.
A pokiaľ si poviete, že nechcete chodiť do salónov, pretože samozrejme nie je to iba jednorazová záležitosť a musíte tam chodiť pravidelne, a chcete si radšej kúpiť prístroj na doma, pretože to samozrejme z dlhodobého hľadiska je ekonomickejšie, tak je dôležité, aby ste vedeli pár zásad, ako používať tento prístroj. Poprvé, takéto prístroje, či už si kúpite tento Foreo alebo nejakú inú značku, napríklad sú značky New Face alebo Zip Beauty. Keď si idete robiť samozrejme tú kúru, musíte mať umytú tvár, vyčistenú, zbavenú všetkých olejov a musíte si potom aplikovať gel na tvár, pretože toto sa nerobí nikdy na suchú tvár. Musíte sa vyhýbať, keď si budete aplikovať na tvár, v podstate ten gel nesmie byť na báze olejov. Bacha na to, nepoužívajte oleje, olejčeky, krémy a nič, čo obsahuje olej, pretože oleje akoby utlmujú a blokujú ten elektrický prúd, takže nebude to fungovať. A potrebujete použiť nejaký gel. Viete si kúpiť špeciálne gely, ktoré sú na to určené, napríklad k tomuto Foreu sa odporúča ich sérum, tak sa volá. Ono pri tomto prístroji som mala aj vzorku, ale veľmi to nevyhovalo, pretože bolo to v podstate sérum a nie gel. A sérum sa celkom rýchlo vstrebáva. A to je problém, pretože vy, keď robíte tú kúru a prechádzate po tvári, potrebujete, aby celý čas až do konca tej kúry ten produkt bol na pleti a tento prístroj sa len tak klzal po tej pleti. Čiže preto neodporúčam séra, pretože sérum je síce fajn, ale rýchlo sa strebe a vy už potom nemáte na pleti to sérum a ten prístroj budete si iba ťahať po pleti a nebude sa tak klzať. Čiže odporúčam naozaj nejaký gel. Napríklad značka New Face má gel, ktorý je priamo na to určený. Ten sa dá kúpiť aj priamo s ich prístrojom. Alebo keď si nechcete kúpať špecializovaný gel a môžete použiť niečo, čo máte doma. Ja napríklad odporúčam nejakú pleťovú masku, ktorá je gelová. Ja osobne to napríklad používam s touto maskou od Vichy. Vidíte, že je to gelovité a je to doslova, že maska, ktorá na pleti zostáva dlhý čas. Nestrebe sa rýchlo. Čiže celý čas, ako zrobím tú kúru, tak sa to pekne po pleti kĺžia. Potom aj ukážem, ako sa tá kúra presne robí. Čiže toto je veľmi dôležité. Mať nejaký produkt na pleti, ktorý je na báze vody. Najlepšie gelovitý, alebo toto odlumené, celkom fajn. A nesmie obsahovať oleje. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je vedieť, ako s týmto prístrojom narábať, pretože nebudete si iba tak krúžiť po pleti alebo niečo tak. Čiže odporúčam pozrieť si nejaké video, ktoré je priamo určené. S Foreo máte aj aplikáciu, ktorá vám ukazuje, ako to robiť. Bohužiaľ, tá aplikácia je taká keby orezaná, osekaná a sústredí sa iba na túto oblasť. Ono v podstate na tú kontúru a lifting tejto oblasti, ale ja napríklad osobne tým, že už mám po 30-ke, tak chcem sa zamerať aj na túto oblasť, aj na oblasť čela, na túto oblasť. Takže som si našla návody. Ja vám na konci tohto videa taktiež ukážem, ako to robím ja. Takže ja vám ukážem nejaký návod, ale môžete si nájsť nejaký iný návod na internete a postupovať podľa neho. Ja to mám vlastne iba tento jeden prístroj Foreo, ale ako som spomínala, viete si nájsť iné značky, napríklad New Face majú celkom prepracované prístroje. Ak by sa mi náhodou tento pokázal, tak by som asi potom v budúcnosti išla do toho New Face. Ten sa mi páči celkom viac. Ale išla som do toho Forea, pretože toto je lacnejšie ako to New Face. A z tohto Forea, toto sa konkrétne volá Foreo Bare Mini. Majú Foreo Bare, ktorý je väčšie. A toto je potom mini, to je taká menšia cestovná verzia, lacnejšia, tak som išla do nej, pretože som nevedela, čo to je za technológiu, chcela som to vyskúšať a v podstate tak som sa aj učila na tomto prístroji, čo a ako to presne funguje. Vzadu máte vlastne zapínacie tlačidlo, ktoré keď zatlačíte, tak ono sa to zapne a vidíte, tento má 3 intenzity, čiže jednotka, dvojka a trojka, dúfam, že to bude vidno, túto svieti a klasické Foreo Bare, to väčšie, má, pokiaľ sa nemýlim, 5 intenzit. Pokiaľ začínate, tak stále začínajte s jednotkou, nikdy nechoďte úplne od trojky, že poviete si, ja som čaja, ja to dám. Stále choďte najprv od jednotky a potom zvyšujte intenzitu, pretože tie svaly si musia zvyknúť na tú technológiu, na ten prúd a tak ich pomaly učíte a potom budete pomaličky zvyšovať. Nevýhoda na tom jedine to, že pokiaľ máte, ako som spomínala, nejaké poranenie na tvári, tak naozaj to cítite, že vás to normálne kopne alebo tak štipne na tom mieste. Takže potom, keď mám niekde vyrážku, tak proste vyhýbam sa tomu miestu. A taktiež celkom je sranda, keď to niekto má a robíte si na tejto oblasti, tak sa približíte
ku vlasovej línii, tak ono normálne až cítite, až potať, ako vám ten prúd prechádza, je také zvláštne šteklenie. A tomu sa dá predísť tak, že si dáte trošku viac gelu, možno až ku vlasom, a nebude vám to potom robiť, ak by vám to veľmi vadilo. Čo nevýhoda tohto fórea je to, že toto je nastavené na ten menší program, ktorý je v ich aplikácii, a potom on sa sám automaticky vypne. Čiže stále ho ja musím zapínať, pretože ja sa robím dlhšiu kúru, dokonca aj na krk, aj na čelo, a v ich aplikácii iba kúra na líca, čo neviem prečo. Toto je taká nevýhoda. On takto potom zavibruje a vypne sa sám. Čiže toto je nevýhoda a neviem, či to robí aj to väčšie, ale toto malé sa potom stále automaticky vypne po nejakom čase, dokonca aj keď som v prostriedku tej kúry. A ako to funguje? Ono v podstate má tu iba jedno jediné tlačidlo, ktorým tu zapnete a tu sa vám vysvieti, aká je intenzita. A ako náhle sa dostane do kontaktu s pokožkou, začne to akoby tak vibrovať. Ukážem vám to. A keď to odťahne od pokožky, prestane to vibrovať. Čiže ono vie, kedy je v kontakte s pokožkou a samo sa to zapne. Alebo to viete zapnúť tak, že zapnete aplikáciu, dáte spustiť program a vtedy to začne vibrovať a vidíte podľa aplikácie. Ono je to celkom jednoduché, pokiaľ máte tú aplikáciu stiahnutú, a potom sa to vypína tak, že opäť tlačíte to tlačidlo, dlho držíte a sa to vypne. Čiže takto funguje Foreo a iné prístroje neviem, ako fungujú. A teraz vám ukážem, ako v podstate si robím túto kúru ja a ako to robím ja. Takže môžete sa inšpirovať alebo si potom nájsť nejaké iné video, ako budete postupovať. Ja stále začínam s čistou a umytou tvárou, zbavenej všetkého make-upu a nečistôt. A potom si vezmem gelovú masku, dnes používam túto od Vichy a nanesiem si ju na danú oblasť, ktorú idem práve ošetrovať. Robím to stále úsekovito, čiže najprv si to nanesiem na krk, ošetrím krk, potom si to nanesiem na lice, ošetrím lice a tak ďalej. Nenanášam si masku hneď na celú tvár, pretože tá maska by potom mohla počas sa trošku zaschnúť, takže postupujem takto po sektoroch. Postupujem stále smerom z dola nahor. A tento postup potom opakujem 3-krát. Pri ošetrení líca postupujem od stredu tváre smerom von, a v troch líniách. V línii čeľusti, v línii pod lícnou kosťou a v línii lícnej kosti. Poslednú oblasť, ktorú ošetrujem, je čelo. Nanesiem tam opäť gel a postupujem v línii od obočia k vlasovej línii a opakujem to tiež 3-krát. Po použití prístroja samozrejme ošetrím a pôjdem si zmyť z tváre všetok gel. A ja som napríklad s týmto veľmi spokojná, pretože aj keď zatiaľ nemám nejak spadnutú tú tvár, tu už možno vidím, že trošičku to začína, ale ja to chcem skôr ako také predchádzanie tomu padaniu tej pokožky a tváre a všetkého, čiže dobre je tomu predísť. A zatiaľ som s tým spokojná. Samozrejme, nejaké veľké výsledky ja momentálne svojej pleti nevidím, pretože nemám nejak veľmi tú tvár spadnutú. Čiže pokiaľ s tým začnete ešte v mladom veku ako také predchádzanie, tak je to dobrá vec podľa mňa. A toto Foreo je celkom fajn, až na menšie chybičky krásy, ale som s tým spokojná, pretože bolo to aspoň tak cenovo priateľné, aj keď je to dosť drahé, ale myslím si, že viete takéto prístroje nájsť aj na AliExpress za lacnejšie peniaze, ale to vám nikto nezaručí, že ako fungujú. Takže možno by som odporúčala naozaj ísť do niečoho kvalitnejšieho a toto Foreo a dokonca aj New Face a Zip Beauty, ktoré som spomínala, sú v väčšine rebríčkov v tej topke, takže tieto sú, myslím, že dostupné aj na európskom trhu, takže možno sa pozrieť na tieto. Čo taktiež na to milujem je to, že po tejto kúre mám stále tak akoby aj príjemne pomasírovanú tvár, pekne prekrvenú, celkovo je to príjemný pocit, naozaj ak by som prišla niekde zo salóna. Takže ja som s tým veľmi spokojná a ja to iba môžem odporúčať. Kľudne mi dajte vedieť, čo si o tejto technológii myslíte, o takomto prístroji, a ja sa na vás teším pri ďalšom takomto beauty okienku a mám tu ešte pár iných prístrojov, ktoré vám tiež recenzujem, a teším sa na vás a dúfam, že aj vy na mňa. Ahojte!